Takže začíname našu cestu. Odchádzame Vimars rezortu na ostrov Koh Chang. Dobré ránko, Slovensko. Ja len pripomínam, že je streda a nezabudnite ísť aj dnes do práce. Tak čaute z Thajska, z ostrova Koh Samet, z pláže Vong Dueam. Nebudem robiť liveku, lebo v podstate je 6 hodín u vás a to ešte budete všetci spať alebo makať v práci. Takže okrem pár Angličanov a Talianov tu sme len my, Slováci, tam vzadu vo vode, alebo sa snažia pázlovať. Nejaký miestny chlapec, to je syn z tejto pizzerie, kde sme. Takže plážička je pekná, voda teplá. No v noci sa prehnala búrka, jedna z najsilnejších, ako som vôbec zažil v Thajsku. Hrmelo, mlátilo toho, no des. No ale ako vidíš, už nám vychádza slnečko. Tak sa majte a pekný pracovný deň prajem. Tak sme v prístave. Človek posnaží aj do toho malého narve. Bojové podmienky. Takže po malom zmetku, keď náš šofér Ivanov čakali na druhom prístave, sme po 10 minút sa naložili a odchádzame. Niečo vám možno cestou natočím. Náš šofér. Možno koho to zaujíma, tak všetku dopravu si zariaďujem cez WhatsApp s nejakým pánom z Bangkoku a v podstate len si dohadujeme časy, kedy, odkedy, kam a cenu. A keď sme prišli sem do prístavu z Pattaje, tak nám ponúkala pani dopravu na Koh Chang. Cena bola dvakrát taká ako s tým pánom, čo mám dohodnuté v Bangkoku. Ak niekto bude chcieť, potom môžem dať na jeho kontakt.
necelých 10 minút Jaké takové, keď človek je taký a sme v prístave na pevnine. Tak sa túlame thajskou krajinou, prechádzame cez mestečka prírodou. Ja len spomeniem jednu vec pre tých, ktorí by chceli vedieť, kde sa nachádza meh momentálne. Takže do cieľa máme asi 100 km. Táto cesta číslo 3 končí o 200 km v Kambodži a vzdušnou čiarou týmto smerom je vietnamský ostrov Phuket, kde sme boli minulý rok. Za chvíľku budeme prechádzať najväčším mestom na našej ceste. To mesto sa volá Chanthaburi, ako aj celá oblasť tu v okolí. Dievčatá si kupujú vyprážané ovocie. Tak aj keď veľmi skoro, už po pol hodinke sme si dali pauzu, 15 minútovú. Tak som strašne zvedavý, koľko nám bude trvať tá cesta, ale nie to som chcel. Tie ich väčšie pumpy sú celkom pekne zásobené kadejakými reštauráciami, obchodíkmi, miestne jedlo sa tu dá kúpiť. A samozrejme je tu aj 7-Eleven. No a toto sú toalety, na ktorých vonia. Chcem podotknúť, je tam čisto, jak u vás doma. Za chvíľočku odbočíme doprava smerom k prístavu, ktorý sa volá Koh Chang Ferry Pier. Tak máme približne 2 hodiny jazdy za sebou, už nejakých 45 minút do prístavu. Tu napravo, alebo v podstate aj tu, kde sme, sa nachádza najväčšie mesto v tejto oblasti, Chanthaburi. A najbližšie väčšie mesto odtiaľto je tým smerom, teda po tejto tretej ceste je mesto Trat. Nie je ničím jak významne zaujímavé,
Možno tým, že je tam letisko a množstvo dovolenkárov, ktorí idú na Koh-Chang, ostrov Koh-Chang, idú z Bangkoku, z menšieho letiska Don Mueang, letia na letisko Trat a odtiaľ to je asi pol hodinu do prístavu, takže nejaký čas ušetria, letenka stojí okolo 50 €. Určite to je pohodlnejšie, ale neuvidia nič. Zišli sme z hlavnej cesty a toto je jediná cesta priama do prístavu. Prechádzame cez mesto Trat. Približne za 5 minút sme mali prísť do prístavu, kde sa nalodíme aj s dodávkami na trajekt, ktorý odchádza vtedy, keď sa naplní, a preplavíme sa na ostrov Koh-Chang. Cena plavby je 80 batov, niečo cez 2 €. Plus samozrejme platí sa aj za auta, aj šoféri, ale to si oni hradia sami, čiže my platíme len za osobu. Potom na trajekte sa dá ísť o poschodie vyššie a dá sa tu sadnúť. Tu je malý obchodík, tu sú pomerne čisté toalety. Tu sa kupujú lístky a tam vzadu už stojí pripravený trajekt.
Pomaličky sa blížime k prístavu, fakt pomaličky. Cieľ našej cesty je tento ostrov Koh Chang. Prístav je niekde tam, v tej časti. A my sa potom z druhej strany ostrova po pobreží pôjdeme asi niekde do polovičky. Ostrov Koh Chang je pomerne hornatý. V podstate to je jeden kopec, ktorý trčí z mora. A to je na ňom pekné, že keď je človek na pláži, tak z mora vidí rovno hory. Chang znamená po thajsky slon, čiže občas to volajú aj Sloní ostrov. No a tu už zídeme dole k moru. Priznám sa, že na ostrove sme druhýkrát a tento ostrov bol prvý, ktorý som navštívil v Thajsku, teda navštívili sme. Bolo to pred 10 rokmi a v Bangkoku sme si požičali auto a prišli sme sem s autom, ale strávili sme tu len nejaké 4 dní, aj to len na jednej pláži, ktorú vám za chvíľu ukážem. A sme si užívali takú romantiku po dvojici bez detí. Takže sme úspešne zvládli cestu na ostrov Koh Chang. Ja som to spomínal v nejakom príspevku pred týždňom alebo dvomi. Nejaké Lonely Planet vyhlásilo Koh Chang ako druhú najlepšiu svetovú destináciu pre dovolenku. Prvé boli Maldivy a tretie Tahiti. Toto je úplne, v tomto hoteli sme bývali. Je to úplne prvý hotel na prvej západnej pláži smerom od prístavu. A pláž, ktorá tu je, sa volá White Sand Beach. Len ju nie je vidno. Tento náš pobyt som vybral hotel v strede ostrova a keďže sa pomaličky blížime k nebu, presne po 5 hodinách cestovania, ktoré sa dalo zvládnuť úplne v pohode, toto video ukončím. A možno som vám ukázal niečo nové. Tak, ešte dám príchod na izbu.
nás privítali s kvietkami. No a tu máme jeden bazénik, druhý so šmiklákov, neviem, to si určite budem dávať každý deň. No a tu máme hneď pláž, ale evidentne je odliv takto na samote.